Vlastníci bytov v Prešove sú zrození. Zistili, že ich peniaze už neposielajú správcovi, ale na účet súkromnej firmy. Obchodná inšpekcia im dala za pravdu. Správcovskej spoločnosti za tento prešľap dala 35 000 pokutu. Správbyt Komfort spravuje väčšinu prešovských bytoviek, no iba v jednej z nich si všimli, že už takmer 3 roky svoje peniaze posielajú do úplne inej firmy. Sme s tým neboli spokojní, že to nespravuje správca, s ktorým máme uzavretú zmluvu o výkone správy. Na prokuratúre nepochodili a tak sa obrátili na obchodnú inšpekciu. Tá správcovi naparila poriadne masnú pokutu 35 000 eur. Zákon o vlastníctve bytov neumožňuje, aby správu mohla vykonávať osoba, ktorá nie je vlastníkmi poverená výkonom správy. Správca v roku 2010 zmenil účty, no nikto si vtedy nevšimol, že ich z akciovej spoločnosti presunuli pod spoločnosť s ručením obmedzeným. Takmer 10 000 majiteľov bytov sa teraz bojí najmä o našetrené peniaze na fondoch oprav. Správca zo zákona ručí celým majetkom. No a tá SROčka, ona ručí do výšky 5 000 eur. Vlastníci tu strácajú dosah na tento účet vzhľadom na to, že vlastne nie sú majiteľmi účtu. Podľa obchodného registra je konateľkou spomínanej SROčky riaditeľka Správbyt Komfortu Natália Banduričová. K celej kauze sa odmietla vyjadriť až do právoplatného rozhodnutia. Výsledok našej právnej analýzy k takto fungujúcej správe je odlišný od názoru Slovenskej obchodnej inšpekcie. Neboli zistené dôvody na mimoodvolacie konanie, prípadne obnovu konania. Budeme ďalej sledovať, či bytový správca svoju chybu napraví, no pokutu bude musieť aj tak zaplatiť. V podstate sa na ňu zložia všetci vlastníci bytov. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.